Zdravím vás, priatelia. Tento sviatočný deň by sme si predstavili túto krásnu taliansku mašinu Ducati Pro 3. Tak poďme na to. Táto kolobežka má 3 režimy jazdy. To znamená, že má režim Eco do 15 km za hodinu, potom má režim Drive, to je režim, v ktorom môžete ísť až 20 km rýchlosťou, a má režim Sport Plus, ktorou som dosiahol pri testoch ako rýchlosť 28 km za hodinu. Záleží to od váhovej kategórie, keď ja mám pri 80 kg váhy, ako dosiahne tú maximálnu rýchlosť 28-29 km za hodinu. Ale môj syn David, ten dokázal na tejto mašine ísť až 32 km za hodinu v režime Sport Plus. Táto kolobežka má 350 W motor, je dobíjateľná na zdroj elektrickej energie. Doba dobíjania je zhruba 7 hodín nabíjacej kapacity. Kolobežka sa vyznačuje zvláštnym dizajnom, ktorý vyšiel z talianskej provincie od spoločnosti Ducati, ktorá vyrába kolobežku pod svojím koncernom. A táto kolobežka je odvodená od superšportového motocyklu Ducati Panigale. Vyznačuje sa to aj týmto krásnym dizajnom týchto predných dvojitých svetiel. K naštartovaniu kolobežky slúži tento Ducati NFC kľúč. Kolobežka sa dá naštartovať jednoduchým priložením k rýchlomeru displeja kolobežky. Tento typ kolobežky je využívaný i v pedoku jazdcov a šéfov tímov Formule 1. Taktiež túto kolobežku využívajú jazdci tímu Ducati v MotoGP. Ďakujem vám za sliadnutie tohto videa, priatelia, a prajem vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia.